Je štvrtok 9. júna, na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić bude zajtra oficiálnym hostiteľom, ktorý na návšteve privíta nemeckého kancelára Olafa Scholza. Scholz by mal podľa plánu pricestovať okolo 15. hodiny a na jeho privítanie bude pripravený slávnostný ceremoniál pred Palácom Srbska. Štátny tajomník ministerstva zahraničia Nemaň Starovič vyhlásil, že táto návšteva má veľký význam a hovoriť sa bude okrem iného aj o ekonomike a investíciách, o vojne na Ukrajine či o otázkach týkajúcich sa Kosova a Metochie. Po týchto rozhovoroch sa verejnosti prihovoria na tlačovej konferencii. Podpredsednička vlády a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová vyhlásila, že štát sa maximálne angažuje, aby zabezpečil dostatočné množstvá energií a vďaka finančnej stabilite nebudeme mať reštrikcie. Avšak kvôli globálnej kríze v mimoriadnej napätej situácii je nielen Európa, ale celý svet. Podľa jej slov situácia je neistá a ani si neuvedomujeme rozsah krízy. Štát sa dennodenne snaží zabezpečiť dostatok zásob, ale sú veci, na ktoré sa vplývať nedá. Michajlovičová dnes s predstaviteľmi nemeckej organizácie pre medzinárodnú spoluprácu GIZ podpísala dohodu o realizácii projektu Prezentácia obnoviteľných zdrojov energie a energetickej účinnosti v Srbsku, ktorého hodnota je 1,5 milióna eur. Kvôli novému balíku sankcií, ktoré Európska únia uvalila na Rusko, NIS sa už nebude môcť viac zásobovať surovou ropou prostredníctvom jadranského ropovodu Janaf, potvrdili z ministerstva baníctva a energetiky. Odborníci však ubezpečujú, že Srbsko nebude mať veľké problémy so zásobovaním z iných zdrojov, lebo ruská ropa tvorí iba pätinu dovozu a NIS sa môže zásobovať ropou z iných krajín. Z ministerstva stavebníctva, dopravy a infraštruktúry apelujú na občanov, aby sa správali zodpovedne a aby neničili majetok Srbska. Konkrétne mali na mysli nové incidenty, ničenie nových vlakov Soko hádzaním kameňov a kladením bariér na železničnú trať. Minister Tomislav Momirović vyhlásil, že všetci, ktorí vedomo budú ničiť železničnú infraštruktúru a budú ohrozovať životy železničiarov a cestujúcich, budú identifikovaní a potrestaní podľa zákona. Včera večer Staropazovskú obec zachvátili lejaky a v rôznych častiach obce mali rôznu intenzitu. Najviac dažďa napršalo na Salaši Petrovič až 51 litrov na meter štvorcový. V Starej Pazove na viacerých miestach od 13 do 32 litrov po kvadráte, vo Vojke 19 litrov, Surduk 10 litrov, Nová Pazova 6 litrov a v Golubinciach iba 3 litre na meter štvorcový. Tieto údaje RTV Stará Pazova získala zo strany Delta Agraru Stará Pazova. Zrážky privítali poľnohospodári kvôli jarným siatinám. Dážď prospel napríklad pšenici, ktorá sa nachádza vo fáze plnenia zrna. Pri príležitosti Dňa ministerstva vnútra a Dňa polície v sobotu 11. júna o 17. hodine sa v Sriemskej Mitrovici na námestí Čire Milektiča bude konať takticko-technická prehliadka policajnej správy a oddelenia pre mimoriadne situácie. Vystavené tu budú policajné vozidlá a ďalšie vybavenia a zariadenia, ako sú služobné autá, dopravné motorky, hasičské autá, džípy, kombi, dron, vybavenie pre forenziku a podobne. Pozvaní sú všetci záujemcovia, aby prišli na túto prehliadku. Prichádza leto, silnejšie slnečné lúče a o kožu sa treba starať v každom veku. Detská koža je najjemnejšia a najcitlivejšia na UV lúče. Deti do 6 mesiacov by nemali tráviť čas priamo na horúcom slnku, lebo už aj pár minút na páľave môže mať pre ne neblahé následky. Z ankety v staropazovských uliciach vyplynulo, že rodičia svoje deti pred slnkom chránia najmä používaním ľahkých pokrývok hlavy, slnečných okuliarov a krémov s ochranným faktorom 50 a viac. Použitie ochranných krémov proti slnku treba pravidelne opakovať po niekoľkých hodinách, aj keď je na nich uvedené, že sú vodeodolné. Pediatrička Domu zdravia v Starej Pazove Alexandra Simoncigová odporúča pri pobyte pri mori kúpať sa ráno do 10:30 a potom po 17:00 hodine. Netreba sa vystavovať horúcemu letnému slnku v čase obeda a to sa týka nielen detí, ale aj dospelých. Okrem krémov je potrebný aj dostatok tekutín každú polhodinu, pretože hydratovať treba nielen kožu, ale aj telo zvnútra.
Podľa meteorológov by malo v piatok pršať, a to počas väčšej časti dňa. Dokonca po obede možné aj hrmobitia a búrky. Teploty, podobné ako dnes, od 17 do 27 stupňov a slabší až mierny vietor zafúka prevažne zo západu. A na záver ešte meninové mená. Dnes vo Vojvodine oslavuje Vojislav a Stanislava, zajtra Čestimír a Margaréta. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.